Ty budeš určite vedieť, aký môže byť osud a trajektória jedného obyčajného ľudského výdychu. A ak by obsahoval aspoň kúsok, aspoň stopu dotyčného človeka, chcem vedieť, čo sa stane, keď je výdych, a teda malý kúsok nej, neskôr. Niekde tam ďaleko a neskôr vdýchne on. Keď sme ho našli, to bolo takéto malinké, hej. No tam už bežne sme vedeli, že napadne sneh, rovno sme išli dole na cestu. A boli prípadné spoje. Jestuje melancholia, pochádzajúca z neprítomnosti alebo neúplnej prítomnosti toho druhého. Melancholia previazaná radosťou, ktorú garantuje prostá vedomosť o tom, že ten druhý alebo druhá je niekde tu, tak povediac, na svete. S úctou tvoj